Vážení priatelia, nachádzam sa v múzeu Auschwitz-Birkenau vo Osvienčime. Moje meno je Miroslav Rác. Som klavírista a skladateľ za Auschwitz-Birkenau vo Osvienčime a ambasádorom 13. bloku Sintova Rómov, Židov, Poliakov, Slovákov a všetkých blokov tu v múzeu Auschwitz-Birkenau vo Osvienčime. Dnes sme spolu s múzeom Auschwitz-Birkenau natočili na moju klavírnu tvorbu venovanú obetiam holokaustu Oslobodenie. 27. januára 2025 budeme si pripomínať 80. výročie oslobodenia najväčšieho koncentračného tábora. Nezabudnime na našich predkov, ktorí trpeli a umierali kvôli tomu, že boli Rómovia, Židia, Poliaci, Slováci a všetky iné národnosti. Nezabudnite, lebo ja nezabúdam. Nech im svieti svetlo večné. Amen.